pozor! Preboha! Pán doktor! Pán doktor, žijete? Žena 75 rokov, v plnej rýchlosti do nej narazila elektrická kolobežka. Bomba na tej kolobežke. Doktor Galán. Budeme jak starej pani milosrdný. Doteraz som sa o Hanu až tak nebál. Ty fakt potrebuješ terapiu. Niekedy by som jej za to najradšej. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.